Že keď to nebudem vládať 20 minút, tak skončím. Vladko vám povie sám ostatné veci. Som jeho otec, som jeho tréner, je mi ťažko. Všetko sa raz začína, raz končí, takisto. Aj môj prípad, aj Vladkov. Uvidíme. Vladko sa vyjadrí sám o svojej budúcnosti a ja v priebehu niekoľkých dní takisto uvidím, čo sa udeje.